मम ज्ञानतिमिरन्दस्य ज्ञानञ्जलाशलाकया चक्षुरुन्मीलितं येन तस्मै श्रीगुरवे नमः। श्रीचैतन्यमनोभीष्टं स्थापितं येन भूतले स्वयं रूपः कदा मह्यं ददाति स्वपदान्तिकं। वन्देऽहं श्रीगुरो श्रीयुतपरकमलं श्रीगुरून् वैष्णवांश्च श्रीरूपं साग्रजातं सहगणरघुनाथं वितं तं सजीवं साद्वैतं सावधूतं परिजनसहितं कृष्णचैतन्यदेवं श्री राधा कृष्ण पादान् सह गणललिता श्री विशाखान्वितांश्च। हे कृष्ण करुणा सिन्धो दीनबन्धो जगत्पते गोपेश गोपिकान्त राधा कान्त नमोस्तुते। तप्तकाञ्चन गौराङ्गी राधे वृन्दावनेश्वरी वृषभानुसुते देवी प्रणमामि हरिप्रिये। वंशकल्पतरुभ्यश्च कृपा सिन्धुभ्य एव च पतितानं पावनेभ्यो वैष्णवेभ्यो नमो नमः। श्री कृष्ण चैतन्य प्रभु नित्यानंद श्री अद्वैत गदाधर श्रीवासादि गौर भक्त वृंद। हरे कृष्ण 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 हरे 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 राम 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 हरे हरे। Hare Krishna, takže dneska budeme pokračovať v čítaní z Bhagavad Gita taká, aká je, od jeho božskej milosti, A.C. Bhaktivedanta Swamiho Šilu Prabhupádu, zakladateľa Áčeryu Medzinárodnej spoločnosti pre vedomie Kršnu. Takže naposledy sme začali druhú kapitolu zhrnutia obsahu Bhagavad Gita, ktorej témou je proces najškarmie, a to znamená odputaná práca pre potešenie pána, a vďaka tej odputanej práci si môžeme uvedomiť seba ako večného služobníka Kršnu. Takže naposledy sme čítali šloky 1 až 3. A je to vlastne sekcia, kde sa Arjuna odozdáva Kršnovi a žiada o vedenie, takže dneska budeme pokračovať tými ďalšími. A vlastne naposledy sme tiež hovorili o tom, že ako Kršna Arjunu pokarhal, že má vysoký pôvod, vlastne, že pochádza vlastne, že z civilizácie Áriov a takisto Kšatriov, čo sú ako veľkí králi. Tým pádom má aj veľkú zodpovednosť, ale nechce si plniť svoje povinnosti a má rôzne výhovorky. Tiež sme hovorili, že sú 3 úrovne realizácie Boha. Brahman, Paramatma a Bhagavan. Brahman znamená neosobné poňatie Boha. Paramatma je lokalizované poňatie Boha v podobe nadduše. A Bhagavan znamená najvyššia boská osobnosť, takže už ide o osobu. Tiež sme hovorili, aké má Boh kvality, že ho rozpoznáme podľa 6 kvalít, ktoré má v plnej miere, nielen čiastočne, ale v plnej miere. A to je bohatstvo, poznanie, sila, schopnosť odriekať, sláva a najdôležitejšia kvalita krása. A tiež vlastne ešte Kršna hovoril Arjunovi, že tie výhovorky, ktoré doteraz zmenil, vlastne hlavne v prvej kapitole, považuje len za dočasnú slabosť srdca, že Arjuna má povstať a má bojovať. Takže dneska sa pozrieme, čo Arjuna na to odpovie. Takže šloka 2.4. Arjuna uváča katam bhishmam aham sankhye dronam cha madhusudana ishubhih pratyotsami pújárha arisudana. Arjuna uváča, Arjuna riekol katam ako Bhishmam, Bhishmovi, aham ja, Sankhye boji, Dronam, Dronovi, Ča tiež Madhusudana, ohubiteľ Madhua, Išubhi so šípmi, Pratyosciami zautočiť proti, Púja Arho, tí, čo sú hodní úcty, Arisudana, ohubiteľ nepriateľov. Preklad. Arjuna riekol, ohubiteľ Madhua, ako mám v boji obrátiť šípy proti mužom, ako Bhishma a Drona, ktorí sú hodní mojej úcty, oni ničiteľ všetkých odporcov. Význam. Nadriadené osobnosti ako pravotec Bhishma a učiteľ Dronáčarya sú vždy hodní úcty, aj keď zaútočia, nie je vhodné odvetiť proti útokom. Podľa etických pravidiel sa nemá nadriadeným ani len odvrávať, hoci sa niekedy chovajú hrubo, k ním by nikto nemal byť hrubý.
Ako teda na nich mohol Arjuna zaútočiť? Dokázal by snáď Kršna napadnúť svojho učiteľa Sandipány Muniho alebo svojho starého otca Ugrasenu? To boli niektoré z argumentov, ktoré Arjuna predložil Kršnovi. Takže Arjuna tu dáva ďalšie argumenty. Argumentuje vlastne tým, že vlastne je to nadriadené akože voči povinnosti, že sú tam jeho učitelia a jeho vlastne praotec, ktorí sú jemu akože seniory. Takže z tohto ohľadu on nechce bojovať, preto dáva ten dôvod. Tiež sa pýta vlastne ako Kršnu, že či by on napadol svojho učiteľa alebo tiež svojho starého otca, takže takéto argumenty Kršnovi predhadzuje. Zrieme sa na ďalšiu. 2.5. Guru nahatva himana mihanu bhavan shreya bhaktum vaikshyam apiha loke atvartakamam staguru tuguru nihaiva bunjiya bhogan rudira pradigdhan. Guru nadriadený Ahatva nezabitím istotne Maha Anubhavan, veľké duše Šrejaha je lepšie. Bhoktum užiť života. Bhajkšyam žobraním Api aj Iha v tomto živote. Loke na tomto svete. Atva zabíjanie Artha. Zisk Káman, takto si želať tu, ale Gurun nadriadený Iha na tomto svete. Eva istotne Bunjia musieť sa tešiť Bhogan, predmety pôžitku, Rodhira, krv, Pradigdhan, poškvrnené. Preklad je lepšie živiť sa na tomto svete žobraním, než žiť za cenu životov znešených duší, ktoré sú mojimi učiteľmi. Aj keď sú chamtiví, sú mi predsa nadriadení. Ak budú zabití, bude naša vojenská korisť poškvrnená krvou. Význam podľa predpisov zjavených písiem treba odpustiť učiteľa, ktorý sa dopúšťa hanebných činov a ktorý stratil súdnosť. Bhishma a Drona sa museli na základe Duryodanovej finančnej podpory pridať na jeho stranu, aj keď by vlastne takéto postavenie nemali prijať. Za takýchto okolností stratili úctu ako učiteľa. Arjuna ich však aj naďalej pokladal za svojich nadriadených, a preto by sa užívanie hmotného zisku po ich smrti rovnalo užívaniu koristi poškvrnenej krvou. Takže Arjuna sa stále drží toho, že oni sú jeho nadriadení a dokonca hovorí, že aj keď sú chamtiví, sú mi predsa nadriadení. To znamená, že už je tam nejaká kvalita toho učiteľa, ktorá mu vlastne berie ten štatút učiteľa. A to znamená, že buď sa dopúšťa hanebných činov a zároveň, keď stratil súdnosť, tak vtedy je dôvod na to opustiť tohoto učiteľa, pretože on v tejto pozícii už nám ťažko ako bude niečo dávať vznešenejšieho, než máme my, pretože on už je pokleslý v tomto ohľade. Takže to je dôvod, ako respektíve ako aj posúdiť učiteľa, že keď sa dopúšťa takýchto činov, tak by sme nemali brať od takejto osoby žiadne poznanie alebo nechať sa ním vyučovať, vzdelávať, pretože tá osoba není kvalifikovaná na tú pozíciu. 6. Načajťat vidmah kataranno gariyo yadva jayema yadivanu jayeyu yaneva hatvana jijivishamas te vyavastitách pramukhe dartaráštráha. Na ani tiež etat to vidmaha vieme katarat, ktoré na nás gariya lepšie yadva či jayema porazíme. Jady, ak však vá alebo na nás jayejuhu porazia Ján, tí, ktorí Eva istotne hatva zabitím. Na nikdy Jijivishámaha chcieť žiť, té všetci
Avastitáha nachádzajú sa Pramukhe pred Dhritarashtraha, Dhritarashtarových synov. Preklad. Ani nevieme, čo je lepšie, zvíťaziť či podľahnúť. Keď zabijeme Dhritarashtarových synov, ktorí tu stoja pred nami na boisku, potom ani my sami nebudeme chcieť ďalej žiť. Význam. Povinnosťou kšatriu je bojovať, no Arjuna napriek tomu nevedel, či sa má boja zúčastniť a riskovať zbytočné násilie, alebo od boja opustiť a živiť sa žobraním. Ak by nepriateľa boji neporazil, bolo by žobranie jeho jediným zdrojom obživy. A víťazstvo pre neho nebolo isté, pretože zvíťaziť mohla hoci ktorá strana. Aj keby zvíťazili, právo bolo na jeho strane a Dhritarashtrovi synovia by v boji zahynuli, bolo by veľmi ťažké žiť bez nich. Za týchto okolností by to pre neho bol iba iný druh porážky. Všetky tieto úvahy plne dokazovali, že Arjuna nebol len veľký oddaný, ale aj veľmi osvietený človek, ktorý dokonale ovládal svoju myseľ a zmysly. Jeho odhodlanie žiť z almužien, hoci sa narodil v kráľovskej rodine, bolo ukážkou odriekania. Arjuna bol naozaj cnostný, čo konec koncov vyplýva z jeho vlastností, vrátanie jeho viery v pokyny svojho duchovného učiteľa Šrí Kršnu. Bol preto hoden vyslobodenia. Kým nie sú zmysly ovládnuté, nejestvuje žiadna možnosť povznesenia. Sa na úroveň poznania a bez poznania a oddanosti sa nedá dosiahnuť vyslobodenie z hmotnej existencie. Takže Arjuna ďalej akože uvažuje v ďalších kritériách, ako že hovorí, že vlastne keď podľahneme, tak vlastne z toho samozrejme akože hovorí, že nebude nič mať. A keď zvíťazí, tak bez Dhritarashtarových synov bude ťažké ako pre neho žiť, aj keď oni boli akože v pozícii nepriateľa. Tu vidíme ako dôvod, prečo hovorí, že by bolo ťažké bez neho žiť. Pretože väčšinou si myslíme, že keď je niekto náš nepriateľ, tak je to akože tá osoba je totálne zavrhnutá. Totiž to vo vedskej kultúre to funguje tak, že aj keď príde na návštevu náš nepriateľ, tak nedáme mu vôbec ani zmienkou vedieť proste, že je našim nepriateľom, postaráme sa, ponúkneme mu nejaké miesto na sedenie, ponúkneme vodu alebo proste čokoľvek niečo ďalšieho a tá osoba sa vôbec ani necíti ako náš nepriateľ. Ale keď dojde na situáciu, kde my máme s ním argumentovať, alebo jak proste králi medzi sebou bojovali, tak v tej pozícii samozrejme bojujú ako proti nepriateľovi. Ale keď boj skončí, treba keď bojovali každý deň, a keď boj ten deň skončil, tak oni kľudne mohli spolu aj ísť na večeru, alebo proste sa normálne ako rozprávať, že v tej chvíli sa akože nechovali ako nepriatelia. Preto Arjuna hovorí, že by bolo ťažké bez nich žiť, pretože to boli jeho bratranci. Aj keď mali v určitom zmysle akože rozkol ako v názoroch, tak aj tak to bola jeho rodina a on to takto cítil. Takže preto hovorí, že by to bolo pre neho ťažké. No a naviac tu je ako zmienené, že Arjuna má zmysly pod kontrolou, to znamená, že keby prehrali, tak je odhodlaný žiť z almužien, že by chodil žobrať, aj keď sa narodil v kráľovskej rodine. To je vlastne tiež kvalita kšatriov, že oni boli potom schopní, keď dosiahli zhruba veku 50 rokov, boli schopní vlastne odovzdať celé to svoje kráľovstvo svojmu synovi a ísť do stavu odriekania, vlastne do stavu vanaprasta, čo je niečo ako duchovný dôchodok, kde sa vzdali úplne všetkého, venovali sa len duchovnému životu. No a vlastne tie kvality ho kvalifikujú na to, aby dosiahol to vyslobodenie z hmotnej existencie, aby vôbec mohol pristúpiť ku Kršnovi ako k duchovnému učiteľovi. 7, to je veľmi dôležitý verš tento. Väčšinou vlastne to je prvý, ktorý myslím máme, ktorý sa učí na spamäť, keď sa študuje Bhagavad Gita ako kurz.
Takže 27. Karpanya dosho pahata svabhavah pričami tvam dharma samudha chetak yat shreyaksya nishchitam bruhi tanme shishyaste shadimam tvam prapannam. Karpania biedou doša, slabosťou opahata, bol byť postihnutý. Sabhávaha, príznaky pričámi, pýtam sa, tvám teba, dharma, náboženstvo, samudha, zmetený. Četáha v srdci, jad, čo, šrejaha, lepšie. Sjad môže byť. Niščitam dôverne, brúhy, povedz, tat, to. Me, my. Šišjaha, žiak, té tvoj, aham som. Šádhy, pouč. Mám mňa, tvám, tebe. Prapannam, odovzdaný. Preklad. Teraz som zmetený a neviem, čo je mojou povinnosťou a od slabosti som stratil všetku rozvahu. V tejto situácii sa ťa pýtam, povedz mi jasne, čo je pre mňa najlepšie. Teraz som tvojim žiakom a tebe odovzdanou dušou. Prosím, pouč ma. Význam. Podľa prírodných zákonov je každá materialistická činnosť iba zdrojom zmätku. Na každom kroku vznikajú nové a nové otázky a preto je pre každého dobré vyhľadať pravého duchovného učiteľa, ktorý mu pomôže splniť životné poslanie. Všetky védske písma nás vyzývajú, aby sme vyhľadali pravého duchovného učiteľa a pod jeho vedením sa odslobodili od problémov, ktoré nás trápia proti našej vôli. Tak ako sa niekedy z ničoho nič rozpúta lesný požiar, tak vznikajú aj životné problémy bez toho, aby to niekto chcel. Védske písma nám preto radia, aby sme vyhľadali duchovného učiteľa v učenickej postupnosti a chceme vyriešiť svoje problémy. A ak chceme vede zaoberajúcej sa týmto riešením porozumieť. Človek, ktorý prijal duchovného učiteľa, získa dokonalé poznanie, preto by nikto nemal zostávať zmetený v spleti problémov hmotnej existencie a mal by pre ich riešenie vyhľadať duchovného učiteľa. Taký je význam tohto verša. Takže vlastne Arjuna nakoniec pochopil, že sa nedostane ďalej, že proste len má nejaké výhovorky, ale nakoniec priznáva, že je zmetený, že nevie, čo je jeho povinnosť, čo mu vlastne Kršna hovoril. A vlastne on mu hovoril, že má len dočasnú slabosť srdca, takže Arjuna to tu teraz priznáva. OK, mám túto slabosť srdca, prosím ťa o vedenie, prosím ťa o pomoc. Že teraz vlastne prechádza do pozície Kršnového žiaka a odovzdáva sa mu. Takže to je vlastne základná pozícia, z ktorej my sme kvalifikovaní potom, lebo je to jedna z kvalifikácií na to, aby sme pristúpili k duchovnému učiteľovi. Takže z takej pozície potom budeme schopní prijať to učenie od neho. No a odporúča samozrejme vyhľadať v takejto pozícii pravého duchovného učiteľa, ktorý má tiež určité kvalifikácie. No a týmto spôsobom vlastne budeme schopní vyriešiť naše hmotné problémy alebo našu hmotnú situáciu a pochopiť vlastne, o čo ide v živote. Tak, pokračujeme. Kto je zmetený človek? Je to človek, ktorý nepozná životné problémy. Brihad Aranyaka Upanishade 3.80 sa taký človek opisuje následovne. Jova eta daksharam gargya aviditasmal lokat praitisa kripanaha. Poľutovania hodný je ten, kto nevrieši životné problémy ako človek a opustí tento svet ako pes alebo mačka bez toho, aby porozumel vede o sebarealizácii. Ľudské telo je najcennejším darom pre živú bytosť, ktorá túto výhodu môže využiť na vyriešenie životných problémov. Kto túto príležitosť dostatočne nevyužije, je poľutovania hodný božiak. Oproti tomu Brahmana je natoľko inteligentný, že svoje telo využíva na vyriešenie životných problémov. Takže znova Upanishada hovorí, Brihad Aranyaka Upanishada. Ja etad aksharam gargi vivitasma lokat praitisa brahmanaha. Takže tu vidíme vlastne, aký je rozdiel medzi poľutovania hodným človekom a brahmanom, alebo inteligentným človekom, že brahmana vie využiť to vlastne to požehnanie, že má ľudské telo a jedine v ľudskom tele, ako obyčajne môžeme vyriešiť problémy hmotného života alebo posunúť sa vyššie.
Kripana bohužiaľ si to neuvedomuje a žije ako zviera v princípe. Takže sa nesnaží o to, aby porozumel tomu, čo sa deje, aby si uvedomil svoju situáciu. Tak. Kripana alebo ubožiaci plýtvajú svojim časom vďaka nadmernej pripútanosti k rodine, k spoločnosti, k národu a tak ďalej. Zvyčajne sú títo ľudia pripútaní k rodine, predovšetkým k svojej žene, deťom a ostatným rodinným príslušníkom na základe kožnej choroby. Kripana si myslí, že sám dokáže ochrániť svoju rodinu pred smrťou, alebo že rodina či spoločnosť môže zachrániť pred smrťou jeho. Také pripútanie k rodine môžeme nájsť aj u nižších zvierat, ktoré sa tiež starajú o svoje mláďatá. Lenže Arjuna bol inteligentný a vedel pochopiť, že jeho láska k rodinným príslušníkom a želanie ochrániť ich pred smrťou sú príčinou jeho zmetenosti. Vedel, že je povinný bojovať, no pre svoju slabosť to nebol schopný urobiť, preto požiadal najvyššieho duchovného učiteľa Šrí Kršnu o definitívne riešenie. Rozdáva sa Kršnovi s prosbou stať sa jeho žiakom, chce prestať s priateľským rozhovorom. Rozhovory medzi učiteľom a žiakom sú dôležité a preto chcel Arjuna hovoriť so svojím duchovným učiteľom naozaj vážne. Kršna je teda pôvodný duchovný učiteľ vedy obsiahnutej v Bhagavad Gite a Arjuna je prvým žiakom, ktorý túto vedu pochopil. Ako Arjuna Bhagavad Gitu pochopil, vysvitá z Gity samotnej. Napriek tomu však niektorí hlúpi svetskí učenci tvrdia, že človek sa nemusí odovzdať Kršnovi ako osobe. Stačí sa odovzdať tomu nezrodenému v Kršnovi. Medzi Kršnovým vonkajškom a vnútrom však nie je rozdiel. Človek, ktorý sa snaží porozumieť Bhagavad Gite a pritom nepochopí túto vec, je najväčší hlupák. Takže Kripana je vlastne pripútaný k rozšíreniu jeho tela, k rodine, spoločnosti, k národu, vlastne, kde sa to telo akože pri zrodení objavilo, tak toto on považuje za svoju identitu, alebo svoju rozšírenú identitu a k tomu sa potom pripútava a očakáva, že vlastne to bude jeho útočiskom, jeho ochranou. Ale takéto útočisko v princípe majú aj zvieratá. Takže tam je vlastne rozdiel v tomto prípade medzi tou osobou a zvieraťom. No a Arjuna si tu uvedomil, že vlastne táto jeho pripútanosť je príčinou jeho zmetenosti, preto vlastne požiadal Kršnu, aby mu pomohol, aby ho vyviedol z tejto zmetenosti. Takže vlastne tu je dôležitý okamih v tom rozhovore, keď sa Arjuna odozdáva Kršnovi a bude príjmať vlastne to, čo mu Kršna hovorí. Takže bez toho odovzdania akože nemôžeme pokračovať ďalej. Respektíve inými slovami, keď chceme pomôcť, potom dostaneme nejakú inštrukciu a my si potom povieme, aha, tak my to vlastne nechceme, tak prečo potom vlastne pristupujeme k tej osobe. My musíme dať tej osobe plnú dôveru a zároveň musíme byť odhodlaní a že vyplníme vlastne tie pokyny, ktoré nám on dá, aby sme sa mohli posunúť ďalej. Tak, 2.8. Nahi prapašyami mamapanudyat yacho kamuchošanam indriyanam avapya bhuma vasapatnam ardham narajam suranam apicharipatyam. Hi istotne prapašyami vidím môj apanudyat mohlo zahnať jad tento šokam zármutok učošanam vysúša indriánam zmysly a vápia získal bhúmo na zemi asapatnam bez supera aridham prosperujúce rážem kráľovstvo suránám polobohov api dokonca ča tiež adipatiam zvrchovanosť. Preklad. Nenachádzam nič, čo by mohlo zahnať zármutok, od ktorého mi vysychajú zmysly. Nemohol by som sa ho zbaviť, ani keby som získal prekvitajúce kráľovstvo na zemi a moc polobohov v nebi.
Význam. Napriek tomu, že Arjuna predložil množstvo dôkazov založených na poznaní náboženských a mravných zásad, je zrejmé, že sám bez pomoci duchovného učiteľa Šrí Krišnu nebol schopný svoje skutočné problémy vyriešiť. Uvedomil si, že jeho znalosti sú bezcenné, čo sa týka odstránenia problémov, ktoré vysúšali celú jeho existenciu. Bez pomoci duchovného učiteľa, ako je Krišna, nebol schopný tieto problémy vyriešiť. Akademické vedomosti, učenosť, vysoké postavenie a tak ďalej sú bezcenné pri riešení životných problémov. Pomoc môže poskytnúť jedine duchovný učiteľ, akým je Krišna. Z toho tiež vyplýva, že duchovný učiteľ, ktorý si je 100% vedomý Krišnu, je právým duchovným učiteľom, pretože môže vyriešiť životné problémy. Šri Chaitanya Mahaprabhu definoval pravého duchovného učiteľa týmito slovami. Kiba vipra kribanyasi šudra kenenoj jej Krišna tatva veta sej guruhoj. Ak človek ovláda vedu o Krišnovi, je dokonalým a pravým duchovným učiteľom bez ohľadu na to, či je skúsený vo védskej múdrosti vipra, či sa narodil v nižšej rodine, alebo či žije v životnom štádiu odriekania saniasa. Čítanie Charitamrita Madhya 828. Takže nikto nemôže predstierať, že je duchovný učiteľ, keď neovláda vedu o Krišnovi. Vo védských písmach je tiež uvedené Šat karmani puno vipro mantra tantra višáradaha a vajšnava gurur nasyat vajšnava svapačo guruhu. Učený brahmana, ktorý pozná všetky odvetie védského poznania, nemôže byť duchovným učiteľom, ak nie je vajšnava, to znamená, ak nie je znalcom vedy o Krišnovi. Naopak ten, kto sa narodil v rodine nižšej spoločenskej skupiny, sa môže stať duchovným učiteľom, ak je vajšnava vedomý si Krišnu, Padma Purana. Takže tu je vlastne kvalifikácia duchovného učiteľa. Takže Arjuna vlastne vyhľadáva osobu, alebo pristupuje k osobe, ktorá má takúto kvalifikáciu a v princípe aj osoba, ktorá si je 100% vedomá Krišnu, tak je tiež na takejto úrovni, že je právým duchovným učiteľom a môže vyriešiť životné problémy. No a pán Chaitanya Mahaprabhu hovorí, že nemusí byť tá osoba ani skúsená vo védskej múdrosti, ani aj keď sa narodí v nižšej rodine, alebo že ani nemusí byť v štádiu odriekania saniasa, tak aj vtedy môže byť právým duchovným učiteľom a kvalifikácia je, že vlastne ovláda vedu o Krišnovi. Takže nezáleží na pôvode, čo sa často v Indii, akože je takýto názor, že sú osoby, ktoré sú narodené v brahmanskej rodine, tak automaticky oni sú brahmani. To sú vlastne tie zdegradované kasty, že to berú podľa pôvodu, v ktorej sa tá osoba narodila. To znamená, ako keby sa doktorovi narodil syn a začal by hovoriť, ja som kvalifikovaný doktor a teraz môžem robiť, ja neviem, chirurgické operácie, čo je samozrejme nezmysel. Musí ísť ako cez celé to štúdium medicíny, až potom môže dostať po rokoch praxe, dostane vlastne titul doktora a môže vlastne robiť tú prax potom. Takže takisto podľa kvalifikácie my určujeme vlastne, kto je kvalifikovaná osoba byť aj duchovným učiteľom. A tiež je tu taký kontrast uvedený, že aj keď ak nie je vajšnava, tak nie je znalcom vedy o Krišnovi a ten naopak, ktorý sa narodil aj v rodine nižšej spoločenskej skupiny, tu je uvedené švapačo. Švapačo znamená osoby, ktoré jedia psov, doslova. Takže aj taká osoba, pokiaľ sa stane vajšnavom a je vedomý si Krišnou, tak sa môže stať duchovným učiteľom, že nezáleží na tom pôvode. Tak, problémy hmotnej existencie ako narodenie, staroba, choroby a smrť sa nedajú prekonať hromadením hmotného bohatstva. Je veľa bohatých a hospodársky rozvinutých krajín s bezpečnými životnými podmienkami, ale napriek tomu v nich aj naďalej jestvujú problémy hmotnej existencie. Rôznymi spôsobmi hľadajú pokoj a šťastie, ak však naozaj chcú dosiahnuť práve šťastie, musia hľadať Krišnu a jeho učenie. Bhagavad Gita a Šrímad Bhagavatam prostredníctvom jeho pravého zástupcu človeka vedomého si Krišnu.
Keby hospodársky rozvoj a materiálne pohodlie mohli zahnať naše nariekanie nad rodinnými, spoločenskými, národnostnými alebo medzinárodnými problémami, potom by Arjuna nepovedal, že ani prekvitajúce kráľovstvo na tejto planéte, ani zvrchovaná moc polobohov na nebeských planetách nemôžu zahnať jeho zármutok. Arjuna preto hľadal útočisko u Kršnu, čo je pravá cesta k dosiahnutiu pokoja a harmonie. Jediný úder hmotnej prírody môže zastaviť hospodársky rozvoj a vládu nad svetom. Takisto pokusy dostať sa na vyššie planéty, napríklad na mesiac, môžu byť zmarené jediným zásahom. Potvrdzuje to aj Bhagavad Gita. Kšíne punie martya lokam vishanti. Keď človek vyčerpá výsledky dobrých skutkov, klesne z vrcholu šťastia opäť do najnižšieho životného postavenia. Takto pokleslo veľa svetových politikov a spôsobilo im to ešte väčší zármutok. Ak chceme navždy utišiť nárek, musíme sa podobne ako Arjuna snažiť hľadať ochranu u Kršnu. Arjuna prosil Kršnu, aby definitívne vyriešil jeho problémy. A to je zásadou každého, kto si je vedomý Kršnu. Takže Arjuna hovorí, že ani vlastne šťastie tu na zemi, ani prekvitajúce kráľovstvo, ani keby bol na nebeských planetách, toto nezaženie jeho zármutok. A v princípe to znamená, že vlastne ľudia sa snažia rôznymi spôsobmi si vytvoriť akože materiálne šťastie, hľadajú rôzne technológie a podobné veci. Ale tu jasne vidno, že aj keby bol človek na nebeských planetách, tak skôr či neskôr, jak sa to hovorí, či nepunie martya lokam vishanti, že človek vyčerpá svoju zbožnosť, svoje výsledky, svoj kredit vlastne zbožný, tak automaticky padá naspäť na pozemské planéty a musí znova akože zarobiť ten kredit a tak sa chce dostať vyššie. Takže proste chodí hore dole a vlastne to nemá konca, nevyrieši vôbec svoje problémy. Preto je dôležité, aby sme pristúpili právému duchovnému učiteľovi, vyhľadali u neho útočisko a úplne vyriešili naše hmotné problémy, ktoré sú tu zmienené ako narodenie, staroba, choroby a smrť. Že vlastne sa musíme dostať do dimenzie, kde tieto problémy neexistujú a to je duchovný svet. Pračujeme 2.9. Sanjay Uvacha evam uktva rishikesham gudakeshak parantapaha nayotsya iti govindam uktva tušnim babhuvaha. Sanjay Uvacha, Sanjay riekol evam takto. Uktva prehovoriac Rishikesham, Kršnovi, pánovi všetkých zmyslov, Gudakeshaha, Arjuna majster, ktorý vie krotiť nevedomosť, Parantapaha, hubiteľ nepriateľov, na Jocie nebudem bojovať. I ty takto, Govindam, Kršnovi, zdroj potešenia zmyslov, Uktva povedal tušným, tichý, Babhuva stal sa a istotne. Preklad. Sanjaya riekol, po týchto slovách povedal Arjuna, hubiteľ nepriateľovi Kršnovi. Nebudem bojovať, o Govinda, a zmlkol. Význam. Dhritarashtra muselo veľmi potešiť, keď počul, že Arjuna nemá v úmysle bojovať a chce opustiť boisko, aby sa živil žobraním. Sanjaya však sklamal zmienkou Arjunovej schopnosti hubiť nepriateľov Parantapaha. Aj keď Arjunu kvôli láskyplnému vzťahu k rodine na okamih premohol falošný zármutok, odovzdal sa Kršnovi, najvyššiemu duchovnému učiteľovi ako žiak. Toto jeho rozhodnutie naznačuje, že sa zanedlho oslobodí od falošného zármutku, ktorý má svoj pôvod k náklonnosti k rodine a že bude osvietený dokonalým poznaním o Bohu, čiže stane sa vedomým si Kršnu. Dhritarashtrové nádeje budú takto zmárené a Arjuna osvietený Kršnom bude bojovať až do konca. Tak, Arjuna síce hovorí, že nebude bojovať, ale tým, že už vlastne prijal útočisko u Kršnu a odovzdal sa mu, to znamená, ako keby sa chytil lana, ktorého vyťahne nahor. A keď sa toho lana bude celú dobu držať, tak sa nahor dostane. To znamená aj pre nás, keď sa rozhodneme prijať duchovného učiteľa, tak musíme potom pokračovať. Nech sa deje čokoľvek, musíme sa ho držať, musíme sa držať jeho pokynov a takýmto spôsobom sa vytiahnuť vlastne nahor z týchto hmotných problémov, z tejto hmotnej dimenzie. Takže to je dôležité, aby sme vytrvali v tom úsilí, že aby sme boli odhodlaní, vtedy to bude mať aj
potrebný efekt. Takže to je pre dnešok všetko. No a v ďalšej časti už vlastne Kršna dá Arjunovi prvé pokyny o nemennej duchovnej duši. Potom bude pokračovať v ďalších inštrukciách alebo v ďalšom objasnení Arjunovej situácie. Tak to je pre dnešok všetko. Ďakujem, Hare Kršna, Šrila Prabhupáda ki jai, Šrimad Bhagavad Gita ki jai, Samaveta Bhaktivinoda ki jai.